Pán s vami. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Vidíte v mene Božom. Vy ste to úplne otočili, vy ste povedali, aby sa robil bezár. Obrátil, aby uznal svoju vinu. A vy to nie, to som nepovedal, aby sa obrátil. Počujte, prštek dole. Ja ho dám dolu, ale... Vy to nevideujte, vy to... Vy ma nechytajte, pán farár. Nedržte ma. Pán, povedzte nám, kto ste, ak vás máme osloviť, že ste kňazom, Nemôžem ja lebo to naozaj pre mňa nie je. Áno, ale on neprečítal to, čo ja som, čo pán dekan náš napísal, za ktoré som ja zaplatila 5 € a tento človek povedal niečo úplne ale nie. Ja som prečítal a ešte som pridal, aby sme sa modlili za obrátenie pána arcibiskupa Roberta Bezáka, lebo obrátenie potrebujeme ja, aj vy, aj pán arcibiskup. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ale vy týmto ste spôsobili, že tá omša takto vyzerala. Aj tí ľudia, ktorí ten druhý úmysel ste tam povedali, ako tí ľudia tiež k tomu prídu, že... Na začiatku sa vám chceli poďakovať. Ale Svätý Otec preto odstúpil, lebo nemohol sa na to pozerať, že to církevní homostári robia. Toto natáčajte. Zmenil úmysel Svätej Omše v Trnave, ale áno, pravda. Nemá pani, nie je to pravda. Ja som doplnil, modlíme sa za obrátenie pána arcibiskupa. Ale to nebolo za obrátenie. Toto ste mali prečítať. Prečítať to, čo bolo. Zmenil ste vedomé úmysel Svätej Omše. Ja som bola tak si to môžeme dovoliť ako duchovný pomocný. A spôsob... Vaša exegeza, to je vaše vysvetlenie. Vy ste to tak, prečo potom ľudia takto reagovali? Dneska však som poďakoval. Nech sa páči, choďte medzi nimi. Choďte, nechoďte za ním, choďte medzi nimi. Nech vám ukážu, čo ste spravili. Ja som pridal k tomuto úmyslu, aby sme sa modlili za obrátenie pána arcibiskupa. Moslimovi úctu, a vy nedáte bratovi arcibiskupovi úctu. Božie slovo bolo, čo ste vy? aby sme nesúdili pre Čo ste vy? aby súdili. Za jaké obrátenie? Jan Košiar. Mám pomoc vysvetliť. V druhom čítaní bolo... Nesmáme súdiť. Ja som povedal, A ty si farár! Ty si farár! Ty troška najma na pomoc. Ty si není farár. Ty si kráľ, jaký kráľ? Ty si možnaný. Keby bol aj moslimský, aj tebe dám úctu. Tebe nedám úctu, ty nemáš nič. A je to krás. Je krás. Ja som taký človek, ako on. Čo on má vás? Čo máš? Štefán, Zoberte ho odtiaľ, nech ho nebíde. Zoberte ho odtiaľ. vysvetlí, na aké obrátenie, nech to vysvetlí. Nenapádaj, už iba na bok. Ale nerobte. Nechytaj na mňa. Nemôžete kráľa napadnúť. Ja ho nenapádam. Je to krás. Ja sa nenapádam, ja sa ho nebijem. Ja mu len hovorím. Pán postáč, nerobte to. Je to krás. To je hamba na nás voľcancov. My ukážeme. To je chlap môj a tvoj. Čo nemôže v kostole? Máme na, všetky je na. Ideme dole.